Vítajte späť, dámy a páni, vítam vás pri dnešnom ďalšom Airsoftovom gameplay. Dnes budú guličky znovu lietať vo Wolf Arene a ja hram s mojou M904G-čkom. Tak sa poďme spolu vrhnúť do boja. Dostal zadu! Pravého, na blízku. Dej prekážky pred dami. Prebeho. Chlapci, tuto prebiehajú, ako ona. Prekážka pred dami, kľúče, prekážka pred dami. Jedného som videl, no, ale ešte tu som nevidel. Sorry! Sorry!
Sorry. Poš, idem ja. Operátor. Neviem. Není. Je? Jo, je. Hore. Má, asi. Má, dostal. Ne. A ty? A, okay. Hej. Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Dámy a páni, dostali sme sa na koniec dnešného videa. Dúfam, že ste si ho poriadne užili, podľa mňa bolo sa na čo pozerať. A dúfam, že sa vidíme aj pri ďalších videách. Zatiaľ, čaute. Hej.